nepovedal jeden, že ja rozhodne nebudem voliť menšie zlo. A ja som povedal, takže budeš voliť väčšie. Áno, no, tak to bude. Ale to, čo som zachytil, no, že pravda uviedla predpoklad agentúry Polis, ako skončia voľby. A predstavte si, že podľa toho prieskumu Oľano predbehlo LSNS. Že už má o 1% viac. Minulý mesiac malo 8,5% a teraz má 12%. Tým nechcem povedať, že by to bola nejaká tragédia, ale bolo zjavné, že Oľano neodlákalo voličov Smeru, ale odlákalo voličov iných opozičných strán. I keď pravda, že aj SNS sa zmenšilo. Koho? Trumpa. Potom ti... Boris, pokračujte. Je pravda? No to je celé. To je celé. Ja, neviem, ako to dopadne. Že je pravda, bude, je keď... celé? Ako to dopadne, keď Igor Matovič naozaj bude mať najsilnejšiu stranu a bude chcieť byť premiérom. Tak... No. Ja viem, ako to dopadne, ale nemalujme čerta na mňa. Netreba sa ničoho báť. Horšie to nemôže byť. Každý pôrak. Áno, ja milujem tie billboardy. Aj častejšie. Ty ma poznáš. A treba ale, aby už v tých volebných miestnostiach bol aj nejaký kultúrny program. Áno. Kde by nás pozývať. Ale všetkým. Nie, lebo zoberte si tie billboardy a tie nápisy, čo tam oni píšu. To je také námety. To je vysoká škola humoru. Jedni dajú, že dokonalá zmena, lebo vymenia trojku za jednotku, jednotku za trojku. Či si myslia, že sme všetci blbí, alebo čo? Kotlebovci sľubujú, že poupratujeme všetko za vás. Čo je super, hej? Len tam není telefónne číslo na mobil, aby som hneď volal. Príďte v sobotu. Aj vysávač vám požičiam, prisahám Bohu. Dám všetko, okná umyť, hej. Potom Harabín, že bezplatne poskytne právnu pomoc každému. Jasné, že bezplatne, kto by jemu za to platil, veď to Bohu, ne? Boris Kolár, že myslíme srdcom pre Boha. Všetci vieme, Simon myslí, len srdcom to není. Hej, ako... Ja to milujem, toto nie. Ale to je pravda, toto. Títo, jak ste to povedali, ktorý? Kotlebovci, áno, áno. Že upratovať... Poupratujeme všetko za vás, to je na billboardoch. Keď prídu k nám upratovať, prisám Bohu, nenápadne vo dverách, aj zahajluje. Stačí, jasné. Možno bude zľava.